kokot, debil. Čaute, tak sme na Maline Brde a ideme jazdiť to s Marekom, s Olkom a s Peťkom, najväčší stizery sveta, Fitík. Ideme aj snowparčík, je tu snowpark, tak. Takže sme teraz vyšli úplne hore a ideme až úplne hore, prejdeme si aj parčík, natočíme niečo z parku a lyžujeme, že Marek? Presne tak. Olko, Peťko, Áno, presne tak. ideme cez park. Inak, nechceš tu skočiť? Dobre, takže je tu extrémna hmla, sme išli aj cez park jednu jazdu. Nie je tam nič vidieť a ono mrholí. Už sme celý mokrí teraz, ja mám len vestu a trigovicu. Tak ideme len dole na lanovku, budeme chodiť teraz a po obede pôjdeme na park. Teraz len takto voľno, preto je Marek Stašák, to je jeho Instagram. Potom Olko Instagram a Peťa Instagram. A 108. Slúcham, jak hráme pesničky, vajbiky. 3,6. Taký dropík. Yeah. Dobre, tak Olko, chalani sú už predo mnou. Takže ak vidíte, už sa nám hmla trhá a už ideme do parčíku, že Mareček? Presne tak. Takže už sme v parku. Toto neviem. Tuto to vôbec nejde a niečo nevoskujú. Toro. Areju. Yes. Dneska poď kokot, debil. Mám to natočené! Dobre, takže už v parku boxík. Tak ešte raz boxu. Ideme si utočiť, ukáž natočím Mareka. Yes! Opoboro. Normálne. Ona vôbec nejde, niekto navoskané, žiadna prekážka. Dobre, takže pyramídka. Skúsim opoboro. Tak nič. Ideme ho navoskovať. Takže opoboro, ugoro. Ale čiste vylepšíme. Chcem to vyčistiť, Marek ma točí. Takže ešte raz. Takže si dáme 50 boro. Takže idem na túto, neviem čo to je, boxerejla.
balon rail, ale úzka boxa. Dám boxa. Nikdy som to ešte také neskúšal, lebo to je celkom prudké aj vysoké, takže na to musím poriadne naskakovať. Tak, poďme na to, Marek. Yes. Ideme úplne hore. Nie. A ideme teraz dole na takú boxu. Dobre, sú paličky. Tak. Sebak. Je zrejla. Dáme si 360. A railu som dal. Vlastne celý park tuto na Valine Verde. Ty, čo tam má? Takže navaskujeme si túto bedňu. Pomoc nejde. Prvé zranenie nemá nič čoho. Vôbec to nebolí, nevadí. No Vosku, za čo ťa platím? Ja To niečo z toho pôjde. No ukážte, Mareček, kde? Ja tam mám takú ruchu, nie, tak nie. Hej. Tak. Poďme na to. Je tam. Dobre, takže dáme si celý parčík. Yes. A dajte like, odber, keď sa na to video páčilo. Tak nič. Tak len tipty. Tam gulatú railu. Skoro mi to ušlo. 108 dole. Yes. To je Marek. Oho! Ja som sa dal na hranu. Má to natočené. Hej. To pôjde! Marek, čo majú dať ľudia? Lajčík a odber. Takže pre toto video to bolo všetko. Ja sa vami lúčim, tuto z parku z Malina Brda a čau.